preto sa potom stráti niečo z vášho posolstva. Teraz sa má slovo Branislav Škripek na 1 minútu, nech sa páči. Ďakujem, pán predseda. Zdá sa mi, že diskusia Európskej agencie o migrácii je naplnená strachmi a negatívnymi emóciami. Chcel by som zdôrazniť, že migranti nie sú problémom, sú to ľudia. Pre mnohých občanov sa táto diskusia zúčila iba na kvóty pre členské štáty a tiež opatrenia proti pašerákom sú iba krátkodobé. Treba sa venovať riešeniu príčin než následkov. Minulý týždeň som prijal pozvanie demokratickej administratívy regiónu Rodžava v severovýchodnej Sýrii. Videl som podmienky, za ktorých žijú sýrski kresťania a iné menšiny ako Kurdi a Arabi. My, Európania, vieme málo o odvážnych činoch týchto ľudí, pokiaľ ide o boj proti ISIS, Asadovmu režimu a iným islamistickým militantom. Je zrejme, že politická a ekonomická podpora pre tieto regionálne politické iniciatívy môže byť naozajstným príspevkom k európskej zahraničnej politike. Preto by som chcel vyzvať komisiu, aby použila diplomatické, politické a ekonomické prostriedky za týmto účelom. Ďakujem.